Na by som vás poprosila, aby ste nám povedali niečo o vašej dcere, aká je, aký, aké malo možno problémy, aký vzťah teraz máte momentálne? No dostala sa tam do toho domu hrôzy, ako už teraz všetci hovoria. Stalo sa, čo sa stalo. A teraz som pozerala tú tlačovku a znovu som zhnusená z ich klamstva, lebo našla som ju nie v kuchyni, čo to je za bobosť, ako môže, mohla v takom stave, ktor, ktorý mi Hneď potvrdil lekár v horúčke robiť v kuchyni s, takými, s takou infekciou, čo mám od lekára potvrdené. Čiže je to znovu blúd od pána riaditeľa. Našla som ju na izbe, bola dezorientovan, dezorientovaná. Skoro ma ani nepoznala ako mamu. Tak som si ju v takom stave odviezla preč odtiaľ. No a vlastne, keby sme začali od začiatku, ona sa tam dostala vo veku 14 rokov. A vy ste ju teda išli navštíviť, čo ste ju našli, po akom čase, kedy mala zakázané tie vychádzky? Toto som ju našla až v auguste v roku 2015 a vtedy som sa dozvedela tú skutočnosť, že bola zneužitá tým terapeutom, čo je čistá pravda. A dôkaz je, mali tam nástenku, oni tam majú komunity, sedia, keď príde nový človek, tak sa celému personálu predstaví. Som tá a tá odtiaľ, Prišla som preto, preto mám toľko rokov. Čiže to neexistuje, tento údaj, čo sa vyhovoril ten dotyčný, čo už zneužil, že nevedel, nemal vedomosť, že mal 14. O, keď o, prišla teda dcera domov na tú priepustku na Vianoce, okrem toho, čo vám hovorila o tom incidente, čo sa stalo, o, hovorila aj, ako sa k nej správal ostatný personál, ako sa tam majú, ako sa k ním správajú? Áno, hovorila mi, že je to strašné. Bola taká zakriknutá, videla som na nej. No ale keď mi oznámila, že riaditeľ jej robil tehotenský test, tak to, to bola moc. No Tománek tvrdí, riaditeľ ústavu, že k zneužitiu vašej cery neprišlo, ale s pohľadným stykom vlastne ona súhlasila. Vy ste to asi pozerali, ten rozhovor, viete, o čom hovorím. Čo by ste vy mu na to odkázali? Neviem, už ste sa stihli skontaktovať s ním odtedy, čo niečo také odznelo? Alebo... Nechcem sa s ním stretnúť, pretože je to oblúda u mňa, ľudská hiena bez citov, pretože je sám, sám preliečený narkoman, čo povedal a vedia to o ňom ľudia, bol dlhé roky na heroine a takýto človek podľa mňa nemôže viesť takýto ústav, preto to tam aj takto vyzerá. O to sú bezcitní ľudia aj s jeho manželkou, úplne bez citu, bez emócií.